Vítam vás u dnešného videa. Dneska si ideme zahrať Pík. Fúha, toto sú také cukríky. Scout. Dobre. Kufor. Drink. Čo? To všetko zistíme. Čo robia? V tejto hre vlastne musíme vyliezť na horu. Bing bong. Čo je on? Na čo? Dobre, nevadí. Zoberieme si ho aj tak. A ešte vodu si zoberieme. No a to je všetko. A ideme. Tu. Ale toto vypadá ako safari. To čo bolo ten čudný zvuk? Čo robia tieto? Ináč. Au! Dobre. Už nikdy viac nejdeme, ne? Ideme vyskúšať vodu. Ty, ako na druhej fáze. Dobre, to veľmi nevylezem. Musíme si počkať. No. Jablčka. Čo je to? Dobre, taká box. O nie! Oni mi dávajú poison! No dobre, tak to som nečakal, ale dobre. Čo je toto? Energetiak, dobre. Ty kokos, ja som ježek Sonic. Dobre, ideme. Som ako Sonic ježek. Čo? Hej, prečo nie som ježek? Dobre. Takže energetiak nám... Dobre. Energetiak nám dá ako keby silu na... To je ako cukor. Že ti dá na chvíľu cukor, ale potom budeš unavený. Takže musíme to zatiaľ chvíľu počkať. Dobre. Teraz môžeme lésť. Tam sú také mosty aj. Krík. Super. Dobre. Fox. Taká hmla ide hore. To som zvedavý. Aká? Dobre. Jo, skoro. Skoro si ma dostala. Čo sú za rastliny? Zaujímavé. Čo sa stane? Trošku. Au! Dobre. A ja nemám stamín. Nie! Dobre. Dajte mi hneď drink water. To mi dalo. No dobre, poďme asi s touto cestou. To vypadá. Nie, poď! Dobre, nie! Štefan! Dobre. Tak nič. Fúha, ale my sme veľmi ťažkí. Musíme si zjesť ten kokos, lebo... Aha! Nie, kokos! Dobre, padol mi kokos. A teraz som oveľa ľahšiel. Takže čo keby sme pár vecí pomíňali, dajme tomu. Energetiak. Dobre, takže si skúsime dať energetiak. Dobre. Tam. Ne, ešte. Áno, nie. Dobre. Dostali sme sa veľmi ďaleko. Takže chvíľu zase musíme počkať. Dobre, poď na mostík. Dobre, to som. Aha, tak nie som. Dobre, som bugnutý. Dobre, tak teraz by som mohol byť. No! Dobre, držte mi palce, nech to vylezú. Aha.
Vy ste mi určite nedržali palce. Dobre, dobre. Poď, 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 poď. Ne. Ne. Dobre. Dovol Dobre. No. Ideme. Dobre. Ideme. Fúha. Dobre. A kam teraz ďalej by sme chceli ísť? Tam. Dobre. Viem sa tam dako dostať? Otázka. Dobre. Som Spider-Man asi, mám taký pocit. Dobre, poď. Poď. Nie. Čo je toto? Že by? Gambling? Ňam. Bude to fajná, či nie? Dúfam, že hej. Dobre. Už nemám vôbec hlad. A to? Ty kokos, ale tá huba bola dobrá, nedala mi poison. A tieto jablčka mi tiež asi nedávajú. Tak to je dobré. Tak to sú good. No a deti, jedzte jablka. Sú fajné a zdravé. Veľmi fajné a zdravé. Neviem, či toto dám. Ale nebojte sa, jablčka mi pomôžu. Prosím! Áno. Nie. Dobre. Aj. Ak chcete vidieť, ako to sa budem ďalej trápiť, dajte like